Dobrý deň, dnes si urobíme best smoothie ever, najlepší smoothie všetkých čias. Prečo je najlepší? Lebo v ústach máme niekoľko chuťových buniek, asi 40, a my sa snažíme týmto smoothie všetky dostať do tanca. Tak ideme na to. Takže nakrájame si ananás. Smeti zahodíme rovno dole. Nakrájame si greb. Greb nášmu smoothie dá nielen šťavu, ale aj fantastickú horkú chuť. Čím viac pridávame ovocia, ktoré je šťavnaté, tým menej vody potrebujeme. Pridáme hrozno. Hrozno nám dáva príjemnú sladkú chuť. Rýbezle zase pridávajú výbornú kyslú chuť. Zázvor nám pridáva jemnú štiplavú chuť. Špenát nedávame zhora, lebo je veľmi ľahký a mohlo by sa nám stať, že sa nám zachytí v tom ušku, Tak. Zaťažíme banánmi. Banán nám v smoothie robí tú kremovitosť a zároveň aj sladkosť. A na záver pridáme čučoriedky. Ja pridávam mrazené čučoriedky, pretože zároveň nám chladia náš nápoj. Zalejeme vodou. Viečko zatvoríme správne, skontrolujeme a môžeme mixovať. Mixujeme asi 40 sekúnd a krásny nápoj tmavo-červenej až fialovej farby je hotový. Môžeme ozdobiť. Na zdravie. Môžem ochutnať? Poď. Ďakujem. Na zdravie. Na zdravíčko.